Vítam vás pri prvom dieli DZ s Markom Aha, a čo vám poviem, Marko tu zablúdil znova, skoro, zabudil. a potom začal krvácať hen Ale kde? a potom skoro zomrel. Ale veď žijem, čo chceš. No keď som ťa zachránil tu. No isto. No, čo vám ďalej poviem? Nebúchaj do mňa, Krista. To netrafil. Počkaj. No počkaj, nerob dobre, Čo si to povedal? dement. Ťa to netrafilo. Prečo? Ako Máš ten smerom rúbsak? ideme? Nie, nejde mi rozobrať. No, pokazil si to. No, lebo ty nie. Ty dement. Sradím ťa. Ale veď to je, že strelo, poď. Tučný si, neviem prejsť. No, preč. Ideme smerom tam Berezino, alebo smerom toto. Prečo máš, prečo si bosý? Neviem, lebo som vyhodil to pán. Choď zobrať túto pánky vnútri sú. Ja nechcem. Si dement. Prečo? To je dobré. Taký spomady, ne? Že potom bossy ťa obehne, pozrieme. No. Veď som bossy. No, sestra tu bola kúsok, ale som ju vyhnal. Neviem, v tejto sérii z DZ sa pokúsime nájsť auto. No ak to pôjde. Lebo podľa nového peču by tu mali byť autá. 1, 3, 3, jak si vravel, 1 som vravel. jedno na celej mape. 3 spawny sú jednoho auta. Že vraj som počul, ale neviem, či to je pravda. No viete, nemáme zaručené zdroje. Čak stan. Poď oný rýchlejšie spomali taký. No tak boha, keď mám pištol v ruke, Nemáš ju v ruke. mám. Ty si daj prežni. A či 20 ľudí je tu asi. No a tak to vybereš. Hej, pri tomto spomalenom DZ-ku to vyberem. Vybereš, pozeraj, hneď a otočí sa a bum a hneď by som už mal. Takto kill. Tež prebehne 6 krát, aj keď tu stojí na mieste. Výborné. Daj si prázdne ruky. No, a to je rýchlejší. Ja. Ja som vždycky najrýchlejší. Po tento tehlový dom prejdeš. Pozriem ten hangáris. Tu som už bol ináč, ten žení. No ak sa to nerespawnlo. Tak sa to respawnlo. Tam zober ten, ak ti pôjde. Do burlapsek. Ty kokos, Marko, upozorni ma. Ja som ho nevidel. Idem do neho. Či? Osekol som ho do nej. Streťo, no. Vodotesný ruksak mám. Ne? Počkaj, napapám sa. 30 miest má, čo? Prečo si ľahol? Vstávaj. To mi tie peste furt vyjadzuje. Banán. Okej. Juj, mi to tu zlaglo. Som si nájsť. Tu máš nohavice, som ti dal. Mám ja svoje. Dobre, Brown Hunter Pants.
Ja ich mám prístin, takže nechcem. Tak ja mám tiež pristý, našiel som tu. No poďme. Ty si pomalý, ty O, to čo je? Poď to pozrieť. Toto pozri, toto, oné. Boxer, to chcem. To bolo moje, no. Kde sa dáva? Tak asi to dáš na lištu a potom si to dáš do ruky a búchaš tým. To odletí, to mi k čomu boxer? Poď, počkej, skúsim ti dať ranu do... Nie. Ať, Zraním ťa. to sú ako prstenie, to ani nevidno, že je boxer. Čakaj už. Ja si to potom vyhodím, lebo to mi ma bere miesto. Teraz zajdeme, no toto kus prelútime, zajdeme do faktorky a bude asi koniec tohto videa, bude také kratšie, také prvé videjko na Ja náš to nechcem, ten boxer. channel. Chceš ten peuskop na dačo lomí na No dvec? daj mi oný, ja mám. Tu je CR 57 karabína, ak chceš. Tak ale máš náboje. Nie, ja mám iba ja nemám ani do SKS, mohol by si mi dať ten periskop. Mám SKS. A, Kde je? na zemi som hodil tu. Nevidím. Tam je, nemám v inventári. No tu je. No ale vypadá krajšie, musím uznať. Ale damaged, takže počkaj, pozriem to. Je čiapka, mi k čomu. Tam máš tú karabínu, ak chceš, to možno nájdeme náboje. Kde si, Marko? Hľadám tú karabínu. Tu je vono, poď za mňou, do druhej miestnosti. Tam. Á, Dobre si chytá, čo? počkej, čo tam idú za náboje vôbec? Z Mosina. Takže to je silné. No, ale má to iba 2 náboje, potom to musíš napiť. Alebo ako to je. Bum, ale nemá náboje. Baretu, ak chceš. Beretu, či baretu? Beretu, či baretu, tú čapku, neviem. To je bareta. Kde si zbehol? Našiel som náboje, takže mi to vyšlo. A sú do Mosina. Á, jackpot. Ale kde? To nie je do Mosina. To nie je náboje do Mosina tam. Ale, tak aké tam idú? Ja sa tak Počkaj, pýtam. počkaj, si to musí prečítať, či to náboje do Mosina. 7,62 x 39. Nie, to dnes, ukáž ich? Sú to do Mosina? 7,62 sú do Mosina. Neviem, aké sú do Mosina, ukáž ich. Ja neviem, aké sú do Mosina, som tu nehral 5 rokov túto hru. Poď k tomu. Onému, ja viem, ako vypadajú a viem... No, stojím tu. No, Vidím ťa, poď sem. ukáž. No toto. Či to je do SKS, či do čoho? Nie, do SKS to není. Do SKS No. to není, do SKS sú také hnedé či aké. Toto No, čo sú... to je? Hej, to sú do Mosina, tak potom tam idú iné, ja som si zlo pamätal. 7,62 x 39. No. Počkaj, to je styčák. Počkaj, pozriem iba, že jak dlho natáčame. Natáčame... Iba 9 minút, takže... Takže... Poď. By sme ešte mohli zahrať niečo. Niekoľko minút. Čo sa stalo? Dobre. To ako si ľahol. Som to dostal do nohy, lebo nemám topánky. Mohol by si mi požičať. No, jednu ti možno požičam, ak sa dá rozdeliť. No poď. A chceš tak tlúč. A poď. O! Kde si? Mňa sa bugol. Mne nejde dať preč, oné. Dobre, už ide. Ako počúvam, tak ešte stále je to zabugovaná hra.
To je ona alfa, beta, či čo to je. Ty si kde? Ja som na tom... Saving kit. Čo je ten saving kit? To úplne ináč vypadá. Počkaj, ukážem ti to. Si na tom... Som pri... Tam, kde sme utekali. Kde sme boli spolu a kde si mi povedal, že... Poď na ten most. Kde? Na most. Kde je most? Tuto hneď, ako je tá ona... Značka, neviem to prečítať. Po rusky. Kúpem si. Dobre, už vidím ten most. Keď mám ten nepremokavý ruksak, tak sa idem kúpať. Nie, potom budeš zbytočne oný, mokrý. No, som už damp. No, už som mokrý. Už si vlhký, nie? Mokrý. Som premočený. No, poďte. Toto čo je? To saving kit. Skúsiš to použiť, že čo ti to urobí? Bum, tak mi... To je oný... Ten opravovací oný. Hej? Je to ti zošije veci. Dig, ale úplne ináč to vypadá, Kristas. Ani názvy s ním tam už. Ja neviem, ja som to použil na oný. Môj kabatis. Kde si? Kúsok za tebou. Oný, keď stlačíš Alt a obzrieš sa, tak nemusíš zostávať. Ja viem, že Altom sa obzerám. Tu nič není, to som lutoval, ak sa to nerespawnlo. Tak respawnlo sa aj to, takže poď pozrieť. No neskáče mi, dobre. Neskáče mi. No nič to není. Že aj tá čiapka zmizla, to som hodil čiapku. Ešte to není. A ty ju niekto zobral. Isto? Preludujeme ešte tú faktorku a... Sa mi tak zle na to pozerá, to je také biele všetko, lebo nevidím. Tak sa najedz aj na oný. Ja sa musím tiež nájsť. A už nemám nič, Krista. Marko, máš ešte vedľa jedla, či nie? Nemám žiadne, takže by som sa dvakrát asi nenajedol. No mám, ale neviem to otvoriť. Tak koľko toho máš? Ja to otvorím, mám. No ale som to otvoril kladivom. Mám bajonet, takže 80% A vieš dostáva. Vieš koľko stalo kladivom? Koľko? 86. Dobre. Tak ešte ber niečo. Aj mne by si mohol dať niečo. Pozor, 93. Zombík. Čiže jem. Ja by som ho zabil, kebyže mi to aj ide. No, vyber už tú zbraň sprostú. Nejde dojesť. Ale nekrváca. No. Len ešte horšie vidím, ako som videl, čiže... Však lebo Boha mne nevybral tú vec. Ja proste idem už rozmazané, už sa mi to rozmazáva. Už idem úplne všetko rozmazané. Tak sa najedz a napí a ono ti to bude oný, alebo ti dám oný blood. Marko, rozhodni. Ideme smerom letisko, alebo ideme smerom Berezino a malé letisko, ale na malom letisku už nič není. Počkaj, čím sa otvára chat? Čím sa otvára chat? Nie. Oný. Ahoj. Už som Energizet, teraz iba hydraté, tak idem piť. Dobre, tak... To boha, ja sa musím furt... Máš ešte jedlo? Nie. Boha. Tuto pôjdeme do tej onej... lekárne, či čo, lebo som... Potrebujem jesť. To toľko si to otvorí a furt je onej. Posledná plechovka. Som aj hydrated. Ako sa robí oný... IV start kit? Alebo ten oný blood back kit? Alebo ako sa do toho dávajú oné... krv? Ja mám ešte banán, ale je... Tak. Už nemám nič. A nie som ani healthy. Poď. A ono ti to samo dá, alebo to nebude neukazovať, ale on dá ti to. Mňa bolia nohy.
cooling offujem. Neviem ako ma počujete, ale My feet hurt hard, alebo jak sa to číta. ako pomaly ideš. Bolia ma nohy. Tak choď dopredu. A vidím tak rozmazané, že... Poď tuto nájdeme taký ten oný, blood bag a ja ti naplním krvou, aby sme videli tak podobne. Marina. Čo aká Marina, či čo? To je na ruksaku. Asi. Zle to vidím, lebo to je Dáš také... to? Poď pomalšie. Ale kde? Bolia nohy a musím rýchlo. Aj keď možno ťa dobehnem, ale to už nie je isté, lebo som zastal. Kámo. Bachoj už. Zvyknem pozerať takých youtuberov Isto. a potom oni, keď vidím, ako to hrajú, alebo sa na nich aj zasmieť viem. IV Start Kit. No to mám aj ja, ale tuto je dačo, aha. XCOM, Čo treba? tam dole je niečo. Bloodback kit. Ale ako sa to tam dáva do bloodback kitu? Čo? Oný, krv. Mám tu onú ihlu. Idem ti ju zobrať. Dobre, tak skús. Poď. Collect. Au! Či sa to bere F-kom? Aha, dobre, ja som myslel, že iný. Jak ťa udrel. No, už sa čo robí? No má onu. Už vidíš lepšie? Nie, ja som toto. Daj si to do Zobral. seba. Zobral krv. A to nejde to do seba. Tak to skús dať do tohto, Marko, počkaj. Do všetkého dávam, ale nejde to do ničoho. Do tohto. Do čoho ja to nevidím? Ten bloodback kit, či ako. Do všetkých ja to mám. Ja ho mám, ale nejde mi do toho nepáť. A screwdriver. O, tu nič není. Dobre. Ďalší bloodback kit. Tuto máš topánky, Marko, ak chceš. Aspoň nejaké. O, mám tu oný sprej. Počkaj, ide to do takého nastriekať. Nerob. Čakaj, mi nejde ani zobrať. Tu máš topánky. A kto chce topánky? No, zoberiem si. Koľko už natáčaš? Čo to je? Alpa. Chceš Alpa? Natáčame už 18 minút. No aha, dobre. Ešte tuto prejdeme túto faktorku a môžeme ísť ukončiť to. Oh, Marko, bolí hlava. kde si? Idem do tej faktorky. Rozhodni sa, z faktorky pôjdeme na veľké letisko, alebo z faktorky pôjdeme Berezino. Berezino. Berezino a stať veľké letisko? Hej, lebo ja nemám nič. Ja nemám jedlo a... Tak. Cestou, ja som teda to zvykol chodiť na veľké a strašne veľa jedla tam nájdeš. Ale Berezino je lepšie. No tak dobre, tak poďme Berezino. No ja som vo faktorke, či čo to je. Som aj vnútri, som našiel hneď mapu, či čo. A nič to je, lebo ja som tu lutoval. Zemiačka som našiel, kámo. Ja viem čo to je, to nesmiem nájsť. Toto, nohivo, Ty či čo. kokos, to čo je? Potom ak vás bude viac, tak urobíme takú onú, taký do straw poll, alebo niečo také, aby ste hlasovali za takú sériu. Spolu alebo sami. Ale oni toto. Ja nič nevidím, to je také rozmazané všetko. Ja napijem sa Alpy, čo sa stane. Nerob. Dement. Ja som dačo spravil. Ak si zomrel, tak oný. Ja to nepijem, ale dačo robím. Som použil tú onu. Som ju použil. Ale neviem na čo.
Červená SKS, kde si, Marko? Na koleniciach. Na tom moste. Aha, idem za tebou, aj keď neviem kaďal, ale idem. Aha, tu. Prečo si ľahol? Ako tu ľaž sa? To pomôže mi. Aj tak poďme to tu niekde ukončiť. Tu niekde. Vo vode, poď skočiť do vody. Hej. Počkaj, ja skočím. Ja som zomrel. Ty si dement. Prečo ja som skočil do vody? Ten oný Sewing, keď si zoberiem. Hej, ale... aspoň, že oný. Pričom si? Ešte sa spavnil? No, respawnujem sa. To bolo vypočítané, ja som skočil do vody. OK. Počkaj, ja som skočil do vody, však tam bola voda. Áno, tam bola voda. No tak potom, čo som zomrel? Si zoberiem tu moju onu. Aha, filet syringe, to kvôli tomu, lebo bola oný. Ruinet, chápeš? Čo? Tá syringa. Jaj, Ruinet bola. Tak nič. Hej, Nevadí, please wait. povedz mi, kde si a môžeme to ukončiť, kámo. Si taký dement. Kámo, dostal som Lega a podľa som Berezine. Ak si v Brezine, tak to bude dobré. No, som. Brezino je to blízko, nie? Je tam taký komín. No. Hej, to je Berezino. Dobre, tak. Ľudia, čaute, lajkujte, odoberajte, komentujte a vidíme sa na budúce. Čau. A hejtujte.